Ideme pani tu slovenský Spider-Man a dnes sa znova pozrieme do Akinátora a tentokrát už dáme môjho najobľúbenejšieho superhrdinu, áno, hádate správne, Spider-Mana. Bez ďalších žených rečišiek ideme na to. Dobre, dal som hať. Dáme charakter, ako postavu, lebo v angličtine je charakter postava. Dobre. Je vaša postava skutočným človekom? Nie. Vie vaša postava vaše meno? Nie. Inak dáme všeobecne Spidermana, Petera Parkera, nie akože Tobey Maguire, Andrew Garfield, Tom Holland a podobné, len čisto Spidermana. Originál. Je vaša postava youtuberka? Nie, je to Spider-Man, takže rozhodne nie je športom. Tak Spider-Man, tak je to taký športovec, čo robí, že bojuje podobne. Dajme, že neviem, poďme na to tak neutrálne. Je tvoja postava dievča? Nie. Chodí vaša postava do školy? Na začiatku áno. A vlastne áno, lebo aj on potom išiel do školy, takže áno. Je vaša postava bielovlasá? Peter Parker má tuším hnedé vlasy, nie? Takže nie. Je vaša postava z hry? Dajme pravdepodobne, lebo on má aj hry, filmy, všetko má. Nie, není japonská, aj keď je tuším japonská verzia Spidermana. Áno, nosí. Ste mimik? Neviem, čo to je, ale asi nie. Vyzerá vaša postava ako Spider-Man? Určite áno. Je vaša postava? To je čo? Dajme, neviem, lebo to neviem, čo je. Preboha, pýtal si sa, že či moja postava vyzerá ako Spider-Man a teraz sa pýta, či sa objavuje v návrate Supermana. Superman a Spider-Man sú úplne rozdielne svety. DC a Marvel. Kašlíme na to. Dajme nie. Je vaša postava filmovým recenzentom? Nemyslím si. Zomrela matka vašej postavy? Áno, zomrela. Klamala vaša postava niekedy o svojej identite? Áno. Ešte ako dlho nás bude naťahovať? To neviem, čo je. Dajme neviem. Vaša postava niekedy Áno. Hrala vo filme. Moja postava. Nie. Stratila vaša postava milovaného človeka? Áno. No, konkrétne Miles to není. Počkať, ja si to môžem trošku aj priblížiť, nie? Nie, nemôžem. Áno. Nemyslím konkrétne Insomniac Spider-Man, ale aj toto môže byť, takže áno. Peter Parker alias Spider-Man. Takže áno, vyhral si Akinátor. Áno. Dobre.
Zase? Divné. No a keďže máme ešte chvíľu čas, robím taký malý experimentík. Chcem vedieť, čo sa stane, keď budem v kuse stlačať áno. Poďme na to. Dajme postavu. Dobre. A v kuse budeme dávať áno na každúkoľvek otázku. Áno, že čo nám vyjde. Len dúfam, že so s nami nebude aký na to hrať tak jak minule. Bude vážne hlúpy, alebo zo seba robí mentalistu Patricka Janea. Ja inak nečítam tie otázky, ja len stlačím áno, môžete si zostaviť, alebo ne, dať spomalenie, ale ja už len stlačam áno. Čo myslíte, čo nám dá? Keby náhodou, že už priveľa otázok a už nebudeme mať čas, tak to už stopnem. Ja SpongeBoba moc nepozerám, ale dal som na každú jednu otázku áno a vyšlo mi toto. Takže netuším, kto to je, ale dobre. Dáme áno, lebo to bol teraz experiment. Neviem, prečo mi to v kuse toto robí. Dobre, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa nepáčilo, dajte like. Odber že ma tiež veľmi poteší. Môžete ma sledovať aj na mojom Instagrame. Môžete mi písať aj ďalšie postavy, ktoré mu môžem dať. A aj tuším sa tam dajú dať aj objekty, aj zvieratá, ak som tam dobre čítal. A do ďalšieho videjka. Ahojte.